Sofia. Tak ja som tu už vlastne 20. krát, čo už je taká história. Paťo, 22. Takže pre nás je to naozaj veľmi silná motivácia každý rok sem prísť a vidieť týchto úžasných ľudí a my sme im nesmierne vďační, že sú stále s nami a že nás majú radi a my máme radi ich. Ruky ešte nebolia? Tak to nie, to je človek pripravený na tento deň a ako Zlatka hovorila, ja už 22. krát, ale musím povedať, že dnes prvýkrát s dekou okolo krížov. Nechcem povedať, že som Markíze zostarol, i keď aj to je možno pravda, ale dnes je tak trošku chladnejšie, ale zistil som, že celkom príjemne na návštevu takéhoto pekného podujatia. Áno. Koľko podpisov ste už rozdali? Joj, stovky, sú úžasní. Títo ľudia sú pre nás zdrojom veľkej inšpirácie a tešíme sa, že nás tak vždycky dobijú, poriadne naladia a verím, že aj my ich. Takže sme im vďační, že sú tu. Otázka, koľko podpisov, ťažko na ňu odpovedať, lebo každý, kto sem príde, si zaslúži ten podpis, už keď meral cestu. A my sme pre tých ľudí, takže je to taká vzájomná symbióza, takže si to zaslúžia, takže nerátame. Odkiaľ najďalej boli vaši fanúšikovia? O, jeden Košice, ja som mala Košice. Teraz to bola pani z Košic, ale myslím, že tu boli aj nejakí Stropkovčania, aj z Michaloviec, takže východ je... Dobre zastúpený. Na východe bars, dobre. My máme rádi aj východ, aj východňarov, hoci som ja teda Bratislavčanka, Paťo z juhu. Ale to je na tom krásne na DOD, že ono spája celé Slovensko, že prichádzajú z rôznych kútov Slovenska, niekedy sme šokovaní z akých diaľov a vždy s úsmevom. A to je hlavné. Na koho podpis by ste čakali vy takéto fronty? No, ja som v tomto taká, neviem. Už teraz... Ja si myslím, že ja viem, na koho by čakala Zlatka. Zlatka by čakala určite na Vinetu a Piera Brisa. Áno, na Vinetu, aby som si... Už aj môj malý Adam vie, že Adamko urobí Vinetu a tak začne robiť Vinetu. Áno, to je proste seriál mojej mladosti a žiaľ už nie medzi nami. Aj som ho ohlasovala, teda keď zomrel Pierre Brice, tak to bolo také smutné, ale áno, to je asi jediný.